Boj o pevnosť, turecká nadvláda a oslobodenie. Život našich predkov spred niekoľkých stáročí dnes opäť ovládol niekdajšiu pevnosť Castrum Novum, čiže dnešné Nové Zámky. Mesto do 2 dní novozámockých hradných hier vtesnalo celých 65 rokov obliehania a dobíjania pevností. Myšlienka vznikla na základe 325. výročia oslobodenia Nových Zámkov spod tureckej nadvlády, ktoré je práve tento rok. Vojvodca Gabriel Bethlen vstupuje v roku 1620 po boku cisárskych síl na čele s hajdúchmi do 30-ročnej vojny. Obsadí Castrum Novum. Našou úlohou je, aby sme pomáhali vojskám Gábora Bethlena, ktoré v 30-ročnej vojne v podstate Nové Zámky získali. Áno, veľmi pekné to bolo. Ale trošku som sa bála, lebo tak veľmi stievali. Ja si myslím, že hlavne pre našich najmenších, keď si majú prečítať 100 strán o tom, ako to bolo, alebo raz to zažiť naživo, tak si myslím, že si oveľa viacej zapamätajú. Nad cisárskymi vojskami víťazí veľkovezír Ahmed, obsadí hrad, ale to sa mení a turecká nadvláda sa v roku 1685 končí. Vyhrajú katolícke vojská, teda ako to bolo naozaj, takže poženieme Turkov kade ľahšie. No. Súčasťou hradných hier boli nielen boje o pevnosť, ale aj historická muzika, dobré jedlo i prezentácie o živote vo vojenských táboroch, dobový bazár, jarmočné stredoveké hry, divadla Paradox a aj tvorba ľudových remesiel. Z pevnosti Castrum Novum, Denisa Cibulka, televízia Markíza.